Dnes vám ukážem 4 typy bývania v Kanade, konkrétne vo Vancouveri. A to sú nájomné byty, sociálne byty, potom byty, ktoré môžete vlastniť. A nakoniec pôjdem do najdrahšej štvrte vo Vancouveri, kde sú najdrahšie domy v celej Britskej Kolumbii a možno aj v Kanade. Kvôli bytovej kríze federálna vláda urobila určité opatrenia, ktoré, ako sa zdá, začínajú mierne fungovať. Ceny nehnuteľnosti, hlavne bytov, sa mierne znížili a takisto nájmy sa znížili. Zatiaľ nie až tak veľmi radikálne, ale znížili sa. A medzi týmito opatreniami boli spomalenie imigrácie, zavedenie daní pre zahraničných kupcov a investorov, zdanili taktiež prázdne byty. Takisto pracujú na programoch Rent to Own, čiže ľudia, ktorí si prenajmú byty po určitej dobe a platenia nájomného, budú potom tieto byty vlastniť. A takisto developeri, ktorí postavia nové budovy v niektorých častiach mesta, tak určitý počet bytov bude musieť byť nájomných bytov. A tu sme pri jednej nájomnej bytovke, ktorá bola postavená, neviem, možno predpokladám niekedy v 70. rokoch. A tie budovy majú celkom pekné vchody. Na tom si dajú dosť záležať, že tie lobbies, tie vstupné haly sú veľmi pekné, lebo vlastne tie vstupné haly predávajú byty. Keď si ľudia prídu prenajať byt alebo sa pozrieť na byty, tak jedna z vecí, podľa ktorej posudzujú tie byty, sú vstupné haly. Takže toto je čas vo Vancouveri West End, kde je veľmi veľa takých starších nájomných bytov. A v súčasnosti, v čase natáčania tohto videa, je priemerné nájomné pre garzónku, začnem s tým najmenším, s tou najmenšou jednotkou, čiže garzónkou, je $2100 mesačne, čiže $2100 kanadských dolárov mesačne. V závislosti od štvrti, v ktorej je ten byt, tak sa to môže pohybovať medzi $1600 na mesiac až $2950 na mesiac. Tu na druhej strane je ďalšia nájomná budova, tá nie je až taká vysoká. Oni dávajú tým budovám také pekné názvy. Toto sa volá Villa Monica, ako keby ste boli niekde v Karibiku na dovolenke. Ďalšia taká budova, nájomná, trošku v takom brutalistickom štýle. Keď si uvedomíte, na Slovensku sa v tom čase stavali paneláky. A čo tým chcem povedať, že toto je ako keby také bývanie s ľudskou tvárou. Sú to síce nájomné byty a vyzerajú celkom v takom príjemnom prostredí. Nie je to ako tie naše paneláky, ktoré sa v tom období stávali, že všetko ako keby taká betónová džungľa. Ale tu je to pekne poriešené, že sú tu aj obchody okolo, aj zeleň, veľa zelene je tu. No a veľa tých nájomných budov, takých menších, má tabule pred vchodmi a tie tabule vám povedia, či majú niečo voľné. A je tam aj číslo, na ktoré musíte zavolať, keď sa chcete informovať a prenajať si byt. Tento konkrétne nemá nič voľné, je tu no vacancy. No a táto nie je škareda tiež. Tá vyzerá buď nová, alebo upravená. Tu nie je napísané, či je niečo voľné. Pozriem aj do vchodu, do lobby. A tu je taká záhradka predtým. Na druhej strane je iná budova, trošku vyššia, ale nie extrémne vysoká. A tu na druhej strane vidím taký tiež pekný vchodík do nájomnej bytovky. Táto tiež nie je veľmi vysoká. Má takúto lobby.
Neviem, či to prerábajú, alebo prerábajú ešte. Takže nevyzerá to najlepšie momentálne. Bytovka je staršia, to aj vidno. Teraz ideme pozrieť na co-op bývanie, čo sú vlastne sociálne byty. Tu je jedna z tých co-op bytoviek. Vyzerá celkom slušne a upravene. Tá sivá, tá nižšia budova. Že tu je tiež asi jeden z vchodov. 30% bytov má nájomné za rozumnú cenu. Rozumnú, rozumej, že asi netrhovú. V 50% bytov je nájomné odvíjane od vášho príjmu, čiže keď viac zarábate, viac platíte. A ďalších 20% je nájomné, ktoré je totálne úplne dotované. Tiež upravený. Tu je to z boku. A tá budova, čo tu vidíme vzadu, tá nižšia, to je novo postavená a to je tiež sociálne bývanie. Myslím, že najmenší byt, ktorý je jednoizbový, tak tam sa kvalifikujete, ak máte príjem na celú rodinu menej ako $40,000 ročne. Čiže $40,000 ročne. Potom, ak chcete väčší byt, trojizbový, myslím, že sú tam aj trojizbové, tak tam potom sú ďalšie hranice príjmové, ktoré musíte spĺňať na to, aby ste sa kvalifikovali. Teraz som v časti Vancouveru, ktorý sa volá Yaletown. Bývajú tu väčšinou mladí profesionáli, čiže to sú mladí ľudia, ktorí prišli do mesta robiť kariéru, buď zo zahraničia, noví imigranti, alebo ľudia z iných častí Kanady, ktoré sú menej spokojní, lebo je tam menej pracovných príležitostí, tak prichádzajú do Vancouveru, niekedy si delia viacerý byt, aby si delili aj náklady na byt, aby to vedeli zvládnuť pri tunajších cenách nájomného a cenách nehnuteľností. Sú to väčšinou byty, ktoré si môžete kúpiť alebo priamo prenajať od majiteľov. A ceny sa tu pohybujú, začínajúci byt garsónka $550,000 kanadských dolárov. Tu sú takéto budovy, ktoré sú vlastnené majiteľmi alebo prenajímané majiteľmi. Donedávna bolo možné byty prenajímať aj krátkodobo cez Airbnb, ale momentálne je to zakázané, mesto to zakázalo kvôli bytovej kríze, čiže za to sú obrovské pokuty teraz. Asi $7,000, ak vám na to prídu, že prenajímate krátkodobo. To sú takéto byty, ktoré sa dajú kúpiť. Stále sme v Yaltowne. Často ľudia berú kúpu malého bytu ako štartovný byt, čiže kúpia si taký byt, aký si môžu dovoliť, na ktorý im dá banka hypotéku podľa ich príjmu. A potom, keď majú viac peňazí, tak si kúpia väčší byt a cieľom je väčšinou kúpiť si dom. Lebo dom sa berie ako hodnota, dom zvyšuje svoju hodnotu a to je ako keby šporenie na dôchodok. To je taký obrovský komplex budov, v ktorom neviem, či už som chcel bývať, vyzerá to až strašidelne. Vancouver nezvykol mať takéto obrovské budovy. Toto sú staršie byty napríklad. Niekedy dole sú také akože townhousey, mestské domy. Taký akože malý domček a ten je spojený s výškovou budovou, kde sú byty. Pekne sa o to vo Vancouveri starajú. Často sú okolo budov takéto pekné vodopady. Iný typ budov, ale podobný štýl. Tu je jedna taká príjemná lobby. Vstupná hala v jednej z výškových budov. Krásne. Také sedadielka. Vstup na číp.
ideme ďalej pozrieť najdrahšie domy vo Vancouveri aj v Kanade. Teraz sa nachádzame v najdrahšej časti Vancouveru, západný Vancouver. Sú tu najdrahšie domy v celom Vancouveri a Britskej Kolumbii a aj v celej Kanade. Tu je taký pekný domček. Priemerná cena samostatného domu vo Vancouveri je $2 milióny kanadských dolárov. Ak si kúpite townhouse, čo je taký mestský dom, to sú tie pospájané domy, jeden pri druhom, tak tie sú trošku cenovo nižšie, 1,2 milióny. Ale tu v západnom Vancouveri priemerná cena domov je $3,8 milióna. Majú tu taký pekný park, teda veľa parkov pri pobreží Tichého oceánu. A vo západnom Vancouveri, vo West Vancouveri bývajú sudcovia, bohatí podnikatelia, majitelia IT firiem, lekári, právnici, inžinieri, lepšie zarábajúci ľudia. A tu je napríklad ďalší taký pekný domček, je to taká krásna idylka. Keď sa pozriete, to je bývanie, tak bývanie pri pobreží, také rozprávkové. Odtiaľ vidno Vancouver v pozadí a tam sú ďalšie domy na pobreží. Pobrežie v Kanade nemôže byť súkromne vlastnené. Nejak je to tak poriešené, že tá čiara, ktorá delí súkromný majetok súkromného domu pri pobreží, je nakreslená tam, kde je voda pri prílive. Čiže asi tak. Ľudia to tak obchádzajú trošku, lebo veľakrát majú na pobreží pred domami postavené súkromné móle, kde určite nepôjdete ako osoba, ktorá tam nebýva. Pozrite sa, aké krásne je to tu. No a prostredie je to nádherné. Palmy, ako keby ste bývali v lese pri mori. Tu učupený v krásnej zátoke leží ďalší dom. Tam vzadu, keď ho vidíte. Takto skrytý trošku. A tu je celkom pekný domček tiež. Tak tu sú napríklad domy, ktoré sú tak skryté za takýmito bránami, že nevidíte, čo tam je. Všetky sú takto poskrývané. A to je bývanie vyššej vrstvy v Kanade, vo Vancouveri. Ďalší takýto domček na pobreží. A toto neviem, čo to je za budova, či to je súkromný dom. Keby to bol súkromný dom, tak by to bolo obrovské, ale asi je to súkromný dom. Vyzerá, že to je nedokončená stavba. No a tu vzadu je tiež nejaký domček. Nádherné bývanie, to by som prijal na 100%. A tento dom je napríklad na predaj. 28 000 štvorcových stôp. Neviem, koľko to je metrov štvorcových. A pozrite, takto na pobreží. Ťažko sa to filmuje, lebo všetky tie bohaté domy sú tak poskrývané za stromami, za skalami. Tento má napríklad tiež je takto pekne skrytý. To je asi súkromný pozemok, takže idem naspäť. Nerad by som, že by na mňa vybehol nejaký pitbull. Takže tu je ten dom z boku, čo som predtým pozeral. Ten, ktorý vyzerá, keby bola pozastavená stavba. Super, a tu sa dostanem na pobrežie. Možno odtiaľ uvidím domy. Takže ak sa prisťahujete do Kanady a budete veľmi úspešní, alebo ak prídete rovno s balíkom peňazí, to sú domy, ktoré si budete môcť dovoliť.
okolo 3,8 milióna kanadských dolárov. A dostanete za to takýto krásny výhľad. Tu je ten dom, čo som pozeral z boku, kde bol taký plot, a toto je ďalší dom. Obrovský, vyzerá to ako nejaká spoločenská hala s obrovskými oknami, s výhľadom na hory a oceán, a tento starší dom, tiež pekný, má tam taký veľký dek, takú plošinku, kde môžu opekať a robiť spoločenské akcie. Takže to sú tiež domy, kde sa dá bývať. V západnom Vancouveri, veľmi drahé. Komunitka, kde sa môžete venovať moru, keď tu bývate. Tu je tiež nejaký skrytý domček. Príjemný. Nice. Tak to by boli 4 typy bývania v Kanade. Od sociálneho bývania cez nájomné byty, potom byty, ktoré môžete vlastniť, a domy. Ďakujem za sledovanie, dajte odber, like, komentujte a dovidenia na budúce.